Dobré ráno, vážení poslucháči. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. Každú nedeľu od 10. do 11. ráno. Na stanici 1530 WDJZ. Takže dobré ráno, vážení posluchači Slovenského rádia Jožko pre Slovákov. Áno, hlási sa k vám váš obľúbený štvorlistok. Agáta. Peter. A Martin. Jožko je tu, aby sa k vám trochu tých 3600 sekúnd prihováral a s nejakými peknými pesničkami vám šiel. Dobré ráno, vážení posluchači Slovenského rádia Jožko pre Slovákov. Počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ a prosím vás, zavolajte svojim priateľom, známym, bratom, sestrám, rodinám, že Jožko i po takej smršti snehovej prišiel do rádia a vysiela pre Slovákov. Prosím vás, vážne, berte to tak. My sa nebojíme, lebo sme Slováci. My sa nebojíme nejak snehu. U nás netoľko snehu napadalo a sa nebojíme. A sme vždy chodili do školy, pracovali sme, takže i teraz hovorím, my sme tu, váš štvorlisto je tu, sme sa vám ohlasili a prosím vás, dnes, ako viete dobre, je 23.1.05. My po štvrtku sme pripravili nezvyčajný scenár. Nezvyčajný scenár sme pripravili, ktorý budete ho počas ešte 50 minút sledovať, počúvať. Prosím vás, v každom prípade volajte mi na číslo telefónu do štúdia 367-4395. Počas 24 hodín volajte mi na číslo telefónu 895-4339. To viete, nejakými názormi, pripomienkami a ja pevne verím, že vy sa tiež nejak snehu nebojíte, že dneska po obede sa pôjdete aj trochu posankovať s deťmi, niekde zakorčulovať si, lebo to je dobre, keď sneh nám napadal a aspoň je teplejšie. To i medvede tak radi spia, keď sneh napadá. Ale dovolte mi, vážení posluchači Slovenského rádia, ktorí ste si včera kúpili noviny Slovensko dnes a ste čítali inzerát. Minulý týždeň v nedeľu bola veľmi veľká reklama i to všetko. Takže vážení posluchači Slovenského rádia Jožka pre Slovákov, dovolte mi, aby som vám predstavil, ktorý tiež pán konzul, generálny konzul sa nebal z New Yorku a navštívil Slovenské rádio Jožko pre Slovákov. A dovolte mi, aby som vám predstavil generálneho konzula Slovenskej republiky, pána Ivana Surkoša. Takže, pán Surkoš, vitajte v rádiu Slovenskom Jožko pre Slovákov. Dobrý deň, ďakujem pekne za privítanie. Tiež by som chcel poďakovať za pozvanie do štúdia. Som veľmi rád, že je tu dobrá partia nadšencov, ktorí sa rozhodli vysielať pravidelne pre Slovákov a takto priblížiť Slovensko poslucháčom. Rád by som pozdravil všetkých Slovákov, Slovenky, všetkých krajanov, ktorí nás teraz počúvajú. Zaželal by som im všetko najlepšie v novom roku, aj keď už je koniec januára, ale predsa len poželal by som im všetko najlepšie v novom roku, nech sa im darí, nech sa im splnia všetky sny, nech sú spokojní, šťastní a nech stále si udržujú to puto so Slovenskom, pretože Slovensko je krásna krajina a patriť k tejto krásnej krajine, aj keď človek žije v zahraničí, je niečo krásne. Takže ešte raz všetko najlepšie a dobrý deň. Takže, vážení posluchači, ako dobre počujete, je tu generálny konzul a ja vás prosím, ako dobre viete, v reklame všetko bolo, že volajte mi do štúdia od 10. do 11. s nejakými pripomienkami, názormi. Proste, čo máte, pán generálny konzul Ivan Surkoš vám bude na to odpovedať priamo. Buďte tak dobrí, zavolajte nám. Áno, čakáme na vaše telefóny. Ja mám prvú otázku, pán generálny konzul. Aká bola cesta z New Yorku do Bridgeportu? Sme veľmi rádi, že ste v snehovej búrke túto cestu absolvovali a v šťastí ste došli tu medzi nás. Áno, bola to taká zaujímavá cesta. Som si pripadal, ako keby som cestoval po Slovensku, lebo bolo dosť snehu, ale ináč ako boli
cesty upratané, takže dalo sa ísť, ale samozrejme, že som musel byť opatrný. Niekedy som si pripadal ako, že idem na sánkach, šmíkalo to, ale myslím si, že je, ako dnešné vysielanie je naozaj dobrá vec a nechcel som vymeškať príležitosť prihovoriť sa Slovenkám a Slovákom a krajanom, takže som tu a tú cestu som zvládol v pohode. Ďakujem za opýtanie. Áno, počúvate Slovenské rádio, Jožko pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ Bridgeport. Máme telefon? Halo? Zvoní nám niekto? Áno, voláme z New Jersey a opäť nepočujeme. Sme sa dočítali v včerajších novinách, akože od 10. do 11. je Slovenské rádio na stanici 15:30 AM a vôbec nemáme nejaký signál. Prosím vás, no ťažko je mi, dvihni tam telefon a hovor s nimi, alebo ja by som, bo to New Jersey. Máme New Jersey, áno, vážení poslucháči, z New Jersey nám volajú, takže keby nám, povedz otázku, akú chcú napísať. Nie. Zložili nám, či nie? No takže, vážení, počúvajte. Áno, volajte nám s pripomienkami, máme jeden telefon z New Jersey až, lebo sa dopočuli, že tu sa radio vysiela, to je veľmi pekne, teší nás a prosím vás aj vy v Bridgeporte a v Connecticute zavolajte nám na súťažné otázky, na otázky pre generálneho konzula Ivana Sudkoša, ktorý vám môže priamo teraz bude odpovedať i to všetko. Prosím vás, nehambite sa, zavolajte s tými peknými pesničkami, áno? Tak Agatka, ty máš niečo tam? Pani Katarína sa pýta, jeden rodič je slovenského pôvodu, druhý rodič je Američan. Ako postupovať pri vybavovaní slovenského občianstva, dvojité občianstvo pre deti a je možné vybaviť slovenské občianstvo pre amerického manžela? Áno, slovenská legislatíva uzákoňuje, že ak sa dieťa narodí v manželstve a jeden z rodičov je Slovák, má slovenské štátne občianstvo, tak dieťa automaticky získava slovenské občianstvo. Nezáleží od toho, či sa narodí na Slovensku alebo či sa narodí v USA. Čiže inými slovami, toto dieťa, tým, že sa narodilo na území USA, získava americké občianstvo a tým, že v čase narodenia matka alebo otec boli Slováci, tak získava automaticky slovenské občianstvo. Na to, aby to bolo podchytené a zaevidované, je potrebné požiadať o vystavenie rodného listu na Slovensku. V tomto konzulát pomáha a je možné si túto žiadosť o vystavenie rodného listu pre dieťa podať prostredníctvom konzulátu. Robí sa to tak, že americký rodný list sa opatrí apostilou. To je doložka potvrdzujúca, že ide o autentický dokument. Priložia sa ďalšie dokumenty ako identifikačné, ako pás alebo nejaké rodné listy rodičov, ktoré potvrdzujú o tom, že v čase narodenia rodič bol slovenským štátnym občanom. A to sa pošle aj s vyplneným formulárom na generálny konzulát do New Yorku a my to pošleme na osobitnú matriku na ministerstvo vnútra a po čase sa to tam spracuje a vystaví sa rodný list. Čiže inými slovami, to dieťa je aj formálne zaregistrované, že je slovenským občanom. No takže... Máme telefón, počkajte, máme telefón. Áno, halo, počujete nás? Lácko? No, prosím vás, máme nejakú otázku pre pána generálneho konzula? Áno, mám dve otázky. Jednu pre teba, jednu pre konzula. No, ďakujeme veľmi pekne, takže aké otázky môžeš nám povedať? Prvú pre teba poviem, že čo si urobil a ako si to urobil, že si dostal konzula do svojho radia, a keď si mal predtým vybavovačky alebo také. A druhú by som mal otázku takú, som sa dopočul, že teraz majú byť Európasy. Pán konzul by mal o tom niečo nám povedať Slovákom, ktorí sme tu dlhšie. Jak sa to vybavuje, kde sa to vybavuje a aký je to postup. Ďakujem pekne. No tak môžeš nás počúvať, pán generálny konzul bude prvý odpovedať a potom ti odpoviem ja. Dobre, tak ďakujem.
aj keď tá prvá otázka bola smerovaná na Jožka. Europasy, keď Slovensko vstúpilo do Európskej únie, tak sa zaviazalo, že bude vydávať pre svojich občanov pasy, ktoré budú mať určité ochranné prvky. Prijala sa novelizácia zákona o cestovných dokladoch. Táto novelizácia je v platnosti od 1. januára. Podľa toho tejto novej legislatívy už napríklad dieťa môže byť zapísané v pase rodiča iba do 5 rokov. Od 5 rokov už dieťa musí mať samostatný cestovný doklad a pokiaľ ide o vydávanie europasov, tak stala sa taká vec, podľa toho, ako nás informovalo ministerstvo vnútra, ktoré za to zodpovedá na Slovensku. Europasy, ktoré boli zadané na výrobu do jednej zahraničnej firmy, nesplňali požiadavky bezpečnostné a preto ministerstvo vnútra nám oznámilo, že tie nové pasy Slovenskej republiky, ktoré voláme ľudovo alebo slangovo europasy, sa budú vydávať od 1. mája. Dovtedy vydávame pôvodné pasy a samozrejme, že to je tiež ďalšia služba, ktorú konzulát poskytuje slovenským občanom. Je možné na nás sa obrátiť s vyplnenou žiadosťou, fotografie a ďalšie doklady, rodný list, platný pas. Prípadne aj keď máte neplatný pas, je možné požiadať najskôr o osvedčenie o štátnom občianstve a my to opäť spracujeme, posielame na oddelenia cudzineckej polície v mieste trvalého bydliska alebo posledného trvalého bydliska, kde ste žili a tieto pasy nám potom pošlú zo Slovenska. Takže pokiaľ ide o vydávanie tých nových vzorov europasov, tak treba počkať, má sa to vydávať od 1. mája, to je posledná informácia z ministerstva vnútra. Zatiaľ dovtedy priebežne vydávame tie predchádzajúce pasy, ktoré samozrejme majú platnosť na 10 rokov. To znamená, že nie je potreba potom si hneď vymeniť od 1. mája ako tento platný pas na nový Europass, ale podľa legislatívy tie pasy, ktoré boli vydané pred 1. májom 2005, majú byť platnosti podľa toho, ako majú vyznačenú platnosť v pase. No takže, Lacko, počul si odpoveď generálneho konzula a teraz ti poviem, ja odpoviem, že ja neviem, ale veľmi vytelefonoval som a pán generálny konzul prijal moje pozvanie. To asi možno Boh mi v tom pomohol, alebo tak božská ruka mi dala na to, že som mal také šťastie, alebo také niečo a s pánom konzulom sme sa rozprávali, no a on prijal moje pozvanie. Tak hovorím trochu možno, rozumiem, že je to šťastie od Boha. Prosím, no to je, aspoň tak by som ja mohol to nazvať, lebo vieš, každý je svoje, rozumieš. No a ja si myslím, že ja som to mal šťastie a sa mi to podarilo, to som strašne rád. To sú viny Slovenčiny. Dobré ráno, vážení poslucháči, počúvate Slovenské rádio a prosím vás, ako sami už viete, je tu generálny konzul na návšteve v Slovenskom rádiu. Prosím vás, volajte mi so s nejakými pripomienkami, názormi na číslo telefónu 367 4395. A teraz máme, Agatka, tam jedno blahoželanie. Čo máme tam aké? Veľa šťastia, zdravia a Božieho požehnania Antonovi Kočanovi k narodeninám praje Halina a k tomu sa pripája Slovenské rádio, Jožko pre Slovakov. Takže počúvate Slovenské rádio, Jožko pre Slovakov, máme telefon. Haló, počujete nás? Áno. Haló? To je Marta zo Stratford, Connecticut. Áno. A mám otázku na pána konzula. V prvom rade ho srdečne vítam, že sa s nami stretol v Slovenskom rádiu. Moja otázka na pána konzula je tá, akým spôsobom by som si znova mohla nadobudnúť slovenské občianstvo. Roky nazad tomu, keď sme tu emigrovali, museli sme zbaviť sa slovenského občianstva, aby sme nadobudli americké občianstvo. A teraz znova, keby som chcela nadobudnúť to občianstvo, akým spôsobom a proste akým spôsobom. Áno, ďakujem. A ešte, pán Kozo, aké sú práva na Slovensku, keď nadobudnem to slovenské občianstvo? Áno, ďakujem pekne za otázku a ja pozdravujem pani Martu. Slovenská legislatíva umožňuje občanom, ktorí stratili slovenské občianstvo
alebo boli nútení sa ho zrieknúť počas platnosti dohody o naturalizácii, to znamená dohoda medzi Československom a USA o zamedzení vlastne dvojitého občianstva. Táto dohoda prestala platiť v roku 1997, ale tí občania, ktorí dovtedy stratili slovenské občianstvo a predtým mali slovenské občianstvo, môžu požiadať o vrátenie slovenského občianstva. Tým pádom naša legislatíva umožňuje mať dvojité občianstvo a americká legislatíva tomu nebráni. Je možné požiadať o vrátenie slovenského občianstva, opäť generálny konzulát. Treba predložiť niektoré dokumenty, potvrdenie o tom, že dotyčný alebo dotyčná mali slovenské občianstvo v minulosti. Treba predložiť nejaký preukaz, naturalizačnú dohodu. Ďalej treba doložiť potvrdenie o bezúhonnosti a niektoré ďalšie veci. A ministerstvo vnútra rozhodne o vrátení občianstva. Bežne toto robíme, ľudia žiadajú o navrátenie občianstva, tí, ktorí stratili občianstvo a celá záležitosť v podstate prebieha hladko. Takže ak môžem, pani Marta, keby ste sa na internete nalogovali na webovú stránku www.slovakembassy-us.org a tam sú presné inštrukcie, aké dokumenty treba predložiť na to, aby sme vašu žiadosť mohli spracovať a poslať na definitívne rozhodnutia na ministerstve vnútra. Môžem ešte raz zopakovať túto web stránku www.slovakembassy-us.org alebo môžete poslať aj e-mail a my vám pošleme naspäť informácie. E-mail na generálny konzulát je slovakconsulate_ny@verizon.net. Opakujem to, je to také anglicko-slovenské, ale myslím, že mi rozumiete. slovakconsulate_ alebo podčiarknik ny@verizon.net. Takže máme, ďakujeme pekne za otázku, za odpoveď. Máme druhý telefón, álo, kto nás volá? Dobrý deň, Viera z Norvolku z Connecticut volá. Dobrý deň, pán konzul. Dobrý deň. Ja by som sa vás chcela opýtať. Som sa zosobášila s občanom z Českej republiky a zobrali sme sa spolu v New Yorku v Amerike a samozrejme doma nemáme, ja som doma ako zaregistrovaná ako slobodná, on takisto. A potrebovala by som si to nejak vybaviť, pretože sa plánujeme vrátiť domov na Slovensko. Takže keby ste mi mohli prosím vás poradiť, ako by som mohla vybaviť papiere. Áno, ďakujem za otázku. V tomto prípade sa postupuje tiež úplne štandardne. Treba, aby ten sobáš bol zaregistrovaný aj na Slovensku a to sa stane vtedy, keď je vystavený slovenský sobášny list. Opäť žiadosť o vystavenie slovenského sobášneho listu je možné si podať na konzuláte v New Yorku, to znamená túto žiadosť adresovať nám. Je treba k tomu pripojiť samotnú žiadosť, americký sobášny list, to znamená oficiálny dokument, ktorý je apostilovaný, to znamená potvrdený Secretary of State v tom štáte, kde sa svadba konala, že to potvrdzuje pre naše slovenské inštitúcie, orgány, že to je naozaj právoplatný dokument, potvrdzujúci, že sa sobáš uskutočnil. No a váš preukaz, pas, alebo proste niečo, čo máte, plus možno sú tam ešte nejaké ďalšie doklady, ktoré treba, ale nechcem teraz vám hovoriť presný zoznam, nie je toho veľa, už to hlavne som vymenoval, ale opäť, ak môžete, tak buď nám pošlite e-mail na adresu slovakconsulate_ny@verizon.net alebo
navštívte stránku www.slovagembassy-us.org a tam nájdete presné inštrukcie a aj môžete si stiahnuť príslušné formuláre. Vybavenie sobašného listu zo Slovenska, pokiaľ pošlete tú žiadosť kompletnú a nebudeme vás musieť žiadať, aby ste ju doplnili, tak časovo to trvá zhruba tie 3 až 4 mesiace. A je to veľmi dôležité mať tento sobáš zaregistrovaný na Slovensku. Vystavenie sobášneho listu je dokument, ktorý potvrdzuje, že ste zosobášená. Dúfam, že som odpovedal a nech sa páči, navštívte túto web stránku alebo pošlite e-mail a dostanete presné inštrukcie. Ďakujem veľmi pekne. A myslíte si, že tam budú nejaké problémy, čo sa týka toho, že vlastne manžel je občanom Českej republiky? Nie, to nebudú určite žiadne problémy. Jednoducho treba mať pravoplatný sobášny list americký, keď ste mali svadbu v Amerike, ktorý je potvrdený tým Secretary of State z Connecticut, alebo proste v jakom štáte sa tá svadba konala. To znamená potvrdenie o tom, že to je oficiálny dokument, ktoré vydali americké príslušné inštitúcie, ktoré ako oddávajú ľudí. To, že manžel je Čech, alebo Američan, alebo Talian, to vôbec na tom nezáleží. Takže Ďakujem nech sa páči. Pekne. Áno, vážení posluchači, mali sme zase sme mali telefón a pani nechce byť menovaná. No a položila nám otázku pre pána generálneho konzula, že pán konzul, končí vážnosť víza alebo pasu. Na víza má 10 rokov. Ako má ďalej pokračovať, keď si chce vybaviť nový pas, ale aby mala naďalej platné víza v pase? Áno, nie je problém žiadny. V žiadosti o nový pas stačí, keď uvedie, že žiada ponechať si starý pas, ktorý je už síce neplatný, ale žiada si ho ponechať, preto, lebo má v ňom platné americké vízum a my to rešpektujeme a ten pas nemusí vrátiť, nemusí odovzdať. Takže opäť nie je problém, ale odporúčam, aby požiadala o vystavenie nového pasu, pretože je vždy dobré mať platný cestovný preukaz a spoliehať sa alebo čakať na legalizáciu pobytu alebo ako na to, že ten pas bude môcť byť použitý, to by som neodporúčal. Takže opäť môže požiadať o ponechanie si toho starého neplatného pasu, v ktorom je platné americké vízum. Nie je problém. Tak druhá otázka je tu, pán generálny konzul. Či sa náhodou, trochu taká tiež otázka na telo, či sa náhodou nerieši bezvízový styk Slovensko-Spojené štáty americké? Áno, ďakujem za túto otázku. Viem, že to veľmi zaujíma veľa ľudí, nielen tu v Amerike, ale samozrejme na Slovensku. Rieši sa, ale zatiaľ myslím si, že nemôžem povedať nejaký časový horizont, kedy budeme my Slováci cestovať do USA bez víza. Možno viete, vážení poslucháči, vo februári príde na Slovensko aj americký prezident Bush. Bude to veľká návšteva a pri rokovaniach s najvyššími predstaviteľmi Slovenskej republiky určite títo prednesú aj túto žiadosť. Opätovne prednesú, pretože Slovensko žiada o zrušenie vízovej povinnosti už niekoľko rokov. Ten proces je zrejme komplikovaný. Z 25 krajín Európskej únie vízum do Spojených štátov z tých starých krajín, to znamená z tej pôvodnej 15 potrebujú ešte aj Gréci napríklad. No a z tých nových členských štátov, z tých 10 nových, ktorí sa stali členmi Európskej únie od 1. mája minulého roku, tak vízum nepotrebujú iba Slovinci. Všetci ostatní potrebujú, to znamená Češi, Maďari, Poliaci, aj Malta, Cyprus, všetky tie Estonsko, Lotyšsko, Litva, pribaltské krajiny. Takže určite v tomto my konáme, taktiež využívame páky, ktoré má Európska únia
a prihovárame sa nie iba teda za Slovensko, ale za všetky krajiny. Ale hovorím, že kedy dojde k zrušeniu vízovej povinnosti, to teraz si netrúfam odhadnúť. Takže, vážení posluchači Slovenského rádia Jožka pre Slovákov, počúvate Slovenské rádio Jožko pre Slovákov na stanici 1530 WDJZ Bridgeport, Connecticut a prosím vás, v každom prípade ešte vždy volajte mi na telefónne číslo do štúdia 367 4395 na nejaké otázky pre generálneho konzula. A teraz už tu máme nejaké oznamičky. Oznamičky, áno, vážení posluchači, viete dobre, že 29. januára sa bude poriadať Czech and Slovak Ball. V každom prípade musíte volať na Zlatú Prahu a 29. januára sa môžete zúčastniť na slovenskom plese, československom plese pre Slovak. No tak trochu teraz sa mi zamiešali kartičky, aby som vám tak trochu povedal, lebo nemám tu číslo telefónu, kde som dostal na ten Czech and Slovak Ball. Neviem, kde sa mi stratilo to číslo, oni to tu neuviedli ani. Jak na to pozerám, oni mi neuviedli žiadne telefónne číslo, ale je to Zlatá Praha, ktorá to poriada a prosím vás, zavolajte na Zlatú Prahu na číslo telefónu 1718 721 6422 a hlavným bodom programu bude vystúpenie Valdemar and Olga Matuška. Takže to by bol jeden oznámik a druhý oznámik mám zase taký maličký, že prosím vás, ak máte voľno, alebo je nedeľa, ako dnes, alebo chceli by ste si zakorčulovať, proste môžete navštíviť klzisko, ktoré sa nachádza 123 Glenwood Avenue Bridgeport. Volajte na číslo telefónu 203 576 8110, takže v každom prípade zavolajte, otvorení sú každý deň od 2. do 4. To je pre verejnosť, takže prosím vás, volajte na bližšie informácie na číslo telefónu 576 8110. Je to klzisko a môžete si chodiť zakorčulovať, môžete zaplatiť $6, vypožičať si môžete korčule za $4, všetko tam majú, takže prosím vás, môžete ísť si zakorčovať cez týždeň v nedeľu, aby ste nejaký čas. Máme telefón, kto nám volá, haló? Dobrý deň, tu Laco. Ešte raz, že by som sa chcel začať pána konzula takú ľahkejšiu otázku už nakoniec na záver vysielania. No tak polož. Napríklad, nemám vodický preukaz na Slovensku, tu som si urobil vodický preukaz legálne v štáte a prídem domov. Môžem riadiť motorové vozidlo na ten vodický preukaz, ktorý som si urobil tu? No, pokiaľ budete mať medzinárodný vodický preukaz, tak áno, ale iba samotný americký vodický preukaz, tak nie. Musíte mať vodické oprávnenie, ktoré je vydané na Slovensku alebo v niektorom štáte Európskej únii. Ale iba na normálny ako americký vodičák, tak nie. Musíte mať vydaný medzinárodný vodický preukaz. A myslím, že sa to dá vybaviť v AAA. Myslím, že oni to vydávajú tu v Amerike. Takže myslím, že som zodpovedal na vašu otázku. Dobre, ďakujem pekne. No vážení posluchači Slovenského rádia Jožka pre Slovákov, volajte, ešte máme na to 12 minútky. Máme ešte 12 minútky pre nášho generálneho konzula, ktorý vám bude odpovedať na ďalšie otázky. Takže, vážení posluchači, a ešte môžem jeden oznámik povedať a pevne verím, že každý si už kupuje a už si pomaly zvykáte na Slovenské noviny Slovensko dnes. V každom prípade volajte na číslo telefónu 1718 218 6710. Môžete si ich priamo objednať, môžu vám dochádzať do domu Slovensko dnes noviny. A prosím vás, nachádzajú sa v Connecticut, sa nachádzajú Europol, Ansonia, Alex Travel, Lasoviak, Express Deli a Baltic Deli. To sú 5 stanice, kde si môžete kúpiť slovenské noviny Slovensko dnes. A sú to veľmi dobré noviny. Mali sme telefón, Agatka, prosím, máš tam napísané, dáš otázku? Ja by som chcela pánovi generálnemu konzulovi povedať, povedal website, povedal e-mail, nie každý má počítač. Chcela by som ho poprosiť, aby povedal aj telefónne číslo, adresu. A za ďalší možno ľudia sa hanbia zatelefonovať, boja.
Ja myslím, že ambasádu a generálny konzulát nezaujíma, či ľudia sú tu legálne alebo nie. Sú to naši Slováci. Pán konzul, prosím vás, dávam slovo. Áno, ďakujem aj za túto otázku. Máte pravdu, generálny konzulát je tu na to, aby pomáhal Slovákom, aby chránil záujmy našich občanov. My neskúmame, ak nám príde žiadosť o nový pas, ak nám príde žiadosť o vystavenie rodného listu pre dieťa alebo alebo vystavenie sobašného listu. Neskúmame, či tí žiadatelia, aký majú štatút, či sú tu teda legálne alebo nelegálne. Nás to nezaujíma. Nás v prvom rade zaujíma to, že chceme a máme povinnosť našim ľuďom pomáhať. Takže nech sa naozaj ľudia, Slováci neboja, nech nás kontaktujú a my im veľmi radi pomôžeme. Ešte správne uviedol som iba website, uviedol som e-mailovú adresu a ešte by som teda určite mal povedať aj, kde sa nachádzame. Sme na Manhattane, naša adresa je 801 Second Avenue, to je medzi 42. a 43. ulicou, čiže na East Side. Sme na 12. poschodí. Ak nám chcete zatelefonovať, tak môžete nám volať na telefónne čísla 212 286 8434. Opakujem, 212 286 8434, alebo druhé telefónne číslo 212 286 8465. Zopakujem aj toto. 212 286 8465. Nech sa páči. Môžete nám zavolať. Môžete prísť aj neohlásene. Máme otvorené dvere pre stránky, ako sa hovorí. Každý deň, pokiaľ nie sú americké alebo slovenské sviatky, od 10. do 12. nemusíte mať dopredu nejaký appointment. Môžete prísť hoci kedy. A keď máte napríklad potrebu overiť podpis váš alebo proste nejakú takú záležitosť, tak veľmi radi vám to spravíme na počkanie. Samozrejme, že je možné aj osobne si prísť podať žiadosti o navrátenie občianstva, o vystavenie toho rodného listu, sobašného listu, prípadne ďalšie veci, ktoré konzulát robí. Takže nech sa páči, sme tu pre vás, konzulát je tu pre vás. No tak ste počuli ďalšiu veľmi peknú odpoveď, že sme zase múdrejší to všetko. A ja by som vám povedal, vážení poslucháči Slovenského rádia, že na Tatry je uzatvorené, som navyberal $405, ktoré budú poslané na Tatry. Pre rádio som zatiaľ navyberal 295. Takže toto je zbierka toho všetko. No a teraz áno, v každom prípade tak narýchlo prejdeme, ako Agatka sa toho vzdala. No a ja nemám, na prvý raz som nemal šťastnú ruku, ale v každom prípade dneska je 23. Dneska oslavuje meniny Miloš, Timotej, Gejza, Tamara, Bohuš, Alfons, Gašpar, Ema, Emil, Tatiana, Hromnice, Erika, 2.5., Blažej, Veronika a Agata 5. Vážení posluchači Slovenského rádia, Jožko pre Slovákov. Takže, vážení posluchači, dneska to bol taký nezvyčajný scenár. To všetko, myslím si, že vy niektorí, ktorí ste tam nám zatelefonovali, dostali ste presné odpovede, všetko, že by ste boli spokojní. Vy, čo ste nám nezatelefonovali, môžete nám na budúci týždeň zatelefonovať. Môžeme vám niečo my poradiť, alebo také niečo. Vám proste tiež môžeme byť na pomoci s generálnym konzulom a tiež môžeme tiež niečo pomôcť, nie? Takže, vážení poslucháči Slovenského rádia, ja veľmi, veľmi pekne ďakujem generálnemu konzulu Slovenskej republiky, pánu Ivanovi Surkošovi, ktorý prijal moje pozvanie a po zasneženej ceste navštívil Bridgeport, Connecticut. Takže pán konzul, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie. Strávil som tu s vami veľmi príjemnú hodinku a bolo potešením sa s vami zoznámiť a prihovoriť sa vašim poslucháčom. Ďakujem veľmi pekne. No a prosím vás, vážení posluchači, ľúči sa s vami váš štvorlistok Agata, Peter, Martin a tešíme sa zase na budúci týždeň v nedeľu.